V Somraciach sa stala nehoda. V blízkosti Lidla sa totiž stratil jeden starý pán. Našli ho zaseknutého pod autom a bol tam zaseknutý presne 3 dní, 4 hodiny a 5 sekúnd. Prípadu sa už ujala polícia a vyšetruje ho dôkladne. Na mieste sú aj hasiči. Tohto starého pána sme našli pod autom. Ešte sme neprišli na to, ako sa mu to podarilo, keďže svojim kamarátom tvrdil, že ide len vykonať svoju potrebu. Idem sa vyčúrať. Samo, kde si? Samo! Dobrý z autičko. Samo, kde si? V Ruďanoch sa v rómskej kolónii udiala vážna bitka. Malé deti rozbili spoľahlivému obyvateľovi okno v aute. Tento obyvateľ zranil totiž 3, usmrtil 5, ale ďalší 3 prežili, ktorí sme stihli ešte natočiť. Tak máme nejaké scény, poďme sa na to pozrieť. Tento mladý osadník z rudňanského zabíjanca naháňa túto mládež, ktorá mu poškodila okno už od rána. Vyzerá to tak, že neskončí, kým nedostane svoje. Čo vás viedlo k tomu, aby ste ich takto hnusne pobili? No, tu nás som mal okno a som mal okno, tak novú dodávku, nové okno a proste oni mi zobrali palice a začali do neho tak rúcať, že to sa nedalo. Rozbili mi to. Plánujete nejako vysúdiť od nich peniaze späť? Áno. A koľko? 5 eur. Dobre, ďakujeme za rozhovor, majte sa pekný deň. Pri Dobšinskom kopci v Spišskej Novej Vsi vykradli banku. Urobili to 2 ozbrojení lupiči, ktorí mali masky na hlave, ale aj takých naše kamery odhalili. Policajti tento prípad prešetrujú. Lupiči sa viezli v sivom Ford Focuse a namerali 0,75% promile v krvi. Lupiči si mysleli, že sú nenápadní, no v tom tam vtrhla polícia. Dobrý deň, nie som tu s pánom nadporučíkom Petrom Dôležitým, ktorý práve zatkol 2 obvinených z čoho, to ani ja neviem, tak sa poďme spýtať. Dobrý deň, pán nadporučík Petr Dôležitý, z čoho a prečo ste zatkli týchto 2 odsudených? Išli sme na aute z takého špeciálneho pohovoru tu s mojimi kolegami a proste ideme a tu na kolega mi hovorí, že je tu na pán s Samom. Išli fialová šatka protizákonné, toto, žlté tričko, to už ani nehovorím a to ja tu neviem, čo už mám teraz povedať, lebo taký zákon, že už sa rozhodujeme medzi doživotím a rok veľkami. No to je naozaj veľmi protizákonné nosiť žlté tričko a mať fialovú šatku. Teraz sa poďme pozrieť na výpoveď. Ale nie! Do keľu! Zadržte ho, veď ste policajti, ho chyťte, vezmite mu, má zbraň. Poďme domov, že čo je? Hej. Ideme, hej. Ďakujeme, že ste sledovali tieto správy, môžeme sa presunúť k počasiu. Tak
vítajte pri počasí, som rád, že ste tu stále pri telke a my sa môžeme pozrieť, čo vás čaká v najbližších dňoch. Takže ako môžeme vidieť, pondelok, budú pršať rožky s bambíkom. To je veľmi klasická situácia, keďže to sa stáva na území východného Slovenska. Takže môžeme sa presunúť na útorok. Útorok tu máme Daďa. Toto je Miky, to som ešte nepočul. To je veľmi zaujímavá vec. Takéto hurikány sa tu len tak ľahko nevyskytujú. Ale zaujímavejšia je ešte streda. V stredu tu máme číslo 1, to je naše biometrická vec na srdce, ktorá neviem, čo v skutočnosti znamená, ale bude jedna, takže budete mať ľahkú cyklotúru. Ďalej, nosorožce máme v štvrtok a panny v piatok, čo je klasika, toto tu už bolo posledné 2 roky, takže není sa veľmi na čo tešiť, ale tá streda, to bolo dačo neskutočné. Takže vidíme sa zajtra a majte pekný deň.